Ahojte, dneska ma čaká posledný vážnejší tréning na tomto krásnom atletickom štadióne, na ktorom som absolvoval väčšinu svojej prípravy, a to na Košický medzinárodný maratón mieru, ktorý má tento rok svoje 100. výročie. Bol založený v roku 1924. Je jedinečný svojou atmosférou a práve tu chcem zažiť, a preto som sa tam prihlásil. A pripravoval som sa síce iba 3 mesiace, ale za 3 mesiace sa dá na polmaratón pripraviť a ja vás pozývam v tomto videu, aby ste túto prípravu absolvovali so mnou. V prvej časti videa si ukážeme, ako sa pripraviť za 3 mesiace na polmaratón, a verte mi, nebude to iba o behu. V druhej časti videa so mnou zažijete priamo z behu, z Košíc, tú atmosféru tých tisícov bežcov, ktorí bežia okolo vás, a tisícov divákov, ktorí vás pozbudzujú, aby ste bežali rýchlejšie, a vy to dáte. Poprosím ťa, daj odber a like a ideme na to. Silová príprava je kľúčovou súčasťou tréningu pre bežcov, pretože pomáha zlepšovať výkon, predchádzať zraneniam a podporuje efektívnejšiu bežeckú techniku. Hlavne sa zamerajte na posilnenie svalov, ktoré bežci využívajú najviac. Sú to nohy, jadro a stabilizačné svaly. Ideál je 2 silové tréningy týždenne, z toho aspoň jeden tréning je dobré realizovať v posilňovni. Cvičenia by mali napodobňovať pohyby pri behu, aby sa zlepšila efektivita samotného behu. Je dobré vykonávať napríklad drépy, výpady, mŕtve ťahy, plank, step up na lavičku, skoky na mieste a ďalšie, na ktoré sa práve pozeráte. Bežecká technika je kľúčová pre efektívnosť, rýchlosť a prevenciu zranení. Dobrá technika znižuje zbytočnú energetickú náročnosť a zlepšuje výkonnosť, čo je dôležité pre každého bežca bez ohľadu na jeho úroveň. Základným kameňom správnej bežeckej techniky je atletická abeceda. Je to séria cvičení, ktoré pomáhajú zlepšovať bežeckú techniku, koordináciu, silu a dynamiku. Atletická abeceda pomáha bežcom, atlétom rozvíjať tieto kľúčové schopnosti. Atletickú abecedu je najlepšie vykonávať ako súčasť rozcvičky. Bežecký intervalový tréning je forma tréningu, ktorá sa zameriava na striedanie intenzívnejších úsekov behu s obdobím regenerácie, teda pomalšieho behu alebo chôdze. Bežecký objemový tréning je zameraný na zlepšovanie celkovej vytrvalosti, aeróbnej kapacity a základnej bežeckej výkonnosti. Tento typ tréningu sa zameriava na postupné zvyšovanie kilometrov, čiže objemu behu pri nižšej intenzite. Aktívna regenerácia by mala nasledovať po každom ťažšom tréningu a je to forma regenerácie, ktorá zahŕňa miernu fyzickú aktivitu s nízkou intenzitou, aby sa telo zotavilo po intenzívnom tréningu alebo preteku. Pre bežcov je aktívna regenerácia veľmi dôležitá, pretože pomáha urýchliť zotavenie, znížiť svalovú stuhnutosť, zlepšiť prietok krvi, čím podporuje opravu svalov a znižuje riziko zranenia. Jej formy sú rôzne, ako môžete vidieť. Ja praktizujem ľahký beh, bicykel, plávanie, stretching, cvičenia na zlepšenie mobility, chôdzu a pénové valcovanie. Všetky cviky, na ktoré sa pozeráte, mám rokmi overené a preto nebojte sa ich vyskúšať aj vy. Chcem vás ešte upozorniť, aby ste sa vyhli prílišnej intenzite. Pri aktívnej regenerácii je kľúčové držať sa v nízkej intenzite. Nemala by spôsobiť únavu, ale mala by pomôcť svalom zotaviť sa. Teda ak sa cítiš unavený, zranený, uprednostni úplne iný oddych namiesto aktívnej regenerácie. Aktívna regenerácia by mala zahŕňať rôzne typy pohybu, ktoré nezaťažujú svaly rovnakým spôsobom ako bežecký tréning. Taktiež nesmieš zabúdať na správnu výživu a hydratáciu po tréningu, a tá je kľúčová taktiež pre úspešnú regeneráciu. Nezabúdaj na doplnenie bielkovín a sacharidov. Ideálny
Regeneračný potréningový nápoj je v pomere 5:1 v prospech sacharidov oproti bielkovinám. Je ráno, nastal deň D a idem sa ešte odvážiť. Hmotnosť 74,6 kg, tuk podkožný 11,8%. Minúta do štartu, atmosféra neskutočná, 17 000 bežcov dneska v Košiciach. A čo inak, keď je dobrou hudbou sa ladiť presne pred štartom, ďakujeme Markovský. Štartujem v prvej 1000 bežcov. Okolo obrátky. I odštartované polomaratónci sú mohli. Odštartovaný polomaratón z toho výročí. Košice, Peace Marathon. Mám tu za sebou 1:41. Nie je to zlé, ale bolo cítiť po 18. kilometri najmä, že tie objemy kilometrové tam chýbajú, ale nevadí, dobojované. Vidíme sa na ďalšom preteku, majte sa.